Ahojte, nachádzame sa v Strečne a dnes by som vám chcel predstaviť tieto dva slnečné a rovinaté pozemky, z ktorých každý má výmeru 555 m štvorcových. Táto oblasť je známa svojou pokojnou atmosférou a krásnym prírodným prostredím. Pozemky sú umiestnené na veľmi rovinatom priestranstve v blízkosti sútoku riek Varinky a Váh, čo dodáva miestu jedinečný a rekreačný charakter. Okolie ponúka krásne výhľady na okolité kopce a prírodu. Vynikajúca poloha od centra Žiliny zabezpečuje rýchlu dostupnosť do mesta. Strečno je vzdialené od mesta Žilina iba 10 km, čo robí túto lokalitu atraktívnu pre ľudí, ktorí chcú bývať blízko mesta, ale zároveň vyhľadávajú pokojnejšie prostredie. Poďme sa za pomoci virtuálnej obhliadky pozrieť, ako by váš vysnívaný dom mohol vyzerať. Rovinatý terén pri vodnom toku poskytuje krásne a osviežujúce prostredie. V súčasnosti sa v spolupráci s obcou rieši dobudovanie inžinierských sietí ako elektrina, voda a kanalizácia, čo znamená, že pozemky budú v budúcnosti plne pripravené na výstavbu. Momentálne môžu byť pozemky využité na rekreačné aktivity, čiže na stavbu chaty alebo zriadenie záhrady. Nezmeškajte túto jedinečnú príležitosť vlastniť pozemok v takejto krásnej a tichej lokalite a dohodnite si obhliadku už teraz.